Všetko dobré do nového roka. Dúfam, že tento rok bude pre vás všetkých lepší. Ak už pracujete, tak vám želám aj veľa úspechov v práci. Nech sa vám všetkým darí. A aktuálnou témou je, ako si zvýšiť imunitu. Takže v zime máme iný jedálniček ako v lete. V lete nás nenapadne jesť kapustnicu alebo cibuľovú či cesnakovú polievku. Ale v zimnom období je to presne ten čas, kedy do jedálnička zaradzujeme tieto potraviny. Viac cibule, viac cesnaku, jednoducho používame zázvor, jeme kapustu, pijeme kapustovú šťavu. Jednoducho toto sú prirodzené zdroje vitamínu C, ale aj rôznych iných látok, ktoré pomáhajú stimulovať našu imunitu, pretože vieme, že cesnak aj cibuľa majú protivírusové a protibakteriálne účinky. K tomu si môžete pridať ďalšiu dôležitú vec a to sú probiotika. Ja viem, že to vyzerá, že imunita dýchacích ciest a probiotika, ale verte, že mikrobióm hrubého čreva je to, čo potrebujete posilniť, aby vaša imunita bola silná a teda aby vedela bojovať aj s infekciami dýchacích ciest, ale aj s inými infekciami. Mikrobióm hrubého čreva je veľmi, veľmi dôležitý. Ďalšia vec, ktorá sa mi osvedčila, je samozrejme zinok a vitamín D, ale môj obľúbený prípravok je imunoglukán. Je to výťažok z hlivy ústricovej a je to veľmi dobrá vec na imunitu, ale nefunguje to tak, že som chorý, dám si ho a keď mi po 3 dňoch nefunguje, lebo imunoglukán sa má užívať ako preventívna liečba, alebo počas choroby ho síce nasadíte, ale neočakávajte, že on vás vylieči. On jednoducho len stimuluje imunitu, ale potrebuje na to čas. Preto je dobré, aj keď ste zdraví, nasadiť si aspoň na mesiac ten imunoglukán v kombinácii so zinkom a D-čkom. Ďalšia moja obľúbená vec je rakitník. Rakitník je prirodzený zdroj vitamínu C. Je to tiež výborný imunostimulant. No a ďalšia vec je echinacea. Echinacea aj imunoglukán sú imunostimulanty, ktoré podporujú tvorbu cytokínov plus natural killer buniek, ktoré bojujú nielen s infekciami, ale aj s nádorovými ochoreniami a podobne. Aj pri ochorení echinacea je výborný prostriedok na zníženie dĺžky trvania ochorenia. Echinacea je v kvapkách, sú to aj pastilky na smolanie, čiže echinaceu určite, ak vás bolí hrdlo, prvé, čo urobíte, je vykloktáte, vyčistíte hrdlo a potom môžete cmuľať echinaceu. Väčšina infekcií sú vírusové infekcie. Netreba tam nasadzovať antibiotika. Skúste sa tomu naozaj vyhnúť. Keď už sú komplikácie, jasné, treba tie antibiotika nasadiť. Ale naozaj prvý týždeň ostať doma, kloktať, vyplachovať nos, nahrievať, naparovať, pretože potrebujete dýchať zvlhčený teplý vzduch, ktorý uľaví dýchacím cestám. Už som o tom v minulom videu hovorila. V zime máme veľmi suchý vzduch v byte, treba ho zvlhčovať, treba dať misky alebo nádoby s vodou na radiátor, dostatočne vetrať. Výborné je, aj keď ste v zdraví, nie v chorom stave, ísť zvyšovať imunitu aj tým, že chodíte po vonku, prípadne sa saunujete. Tí, ktorí robíte otužovanie, viete veľmi dobre, že je to dobrá vec. Tí ostatní, prosím, teraz nie je čas na začiatok otužovania, to sa začína oveľa skôr, takže keď teraz začnete otužovať prudko, môže sa presne stať to, že ochoriete. No a samozrejme, ak už niekto vo vašom okolí je chorý, kolega, kolegyňa, mal by ísť domov a nenakazovať tých ostatných. Je to dôležité, pretože takto ľudia najviac ochorejú, že niekto, kto už má symptómy, chodí ďalej do práce, chodí MHDčkou a tak ďalej. To znamená, rozsieva ten vírus ďalej okolo seba. Takže ešte raz všetko dobré v novom roku a poďme na stimuláciu vašej imunity. Ešte raz probiotika, vitamín C v tej najprirodzenejšej forme, cesnak, cibuľa, zázvor,
Dčko, imunoglukán, echinacea a samozrejme sauna, športovanie, vetranie, zvlhčovanie vzduchu doma. Pa, pa.